Pambici na Pambici. Počúvate jediný podcast, ktorý sa píše s káčkom. Cieľom podcastu je mať hostia a dostať sa do top 50 na Spotify. Milí poslucháči, vitajte, alebo príjemnú zábavu, alebo niečo podobné. Ahojte, sedíme v miliónovom štúdiu, ktoré je tu vybavené strašnými mikrofónmi a sme štyria tipci, ktorí sa stretli. A chceme rozbehnúť podcast a dali sme si, že budeme v prvej 50-ke. No aby som vás... 50-ke, jo. Spotify najlepších podcastov na Slovensku. No aby som vás tu predstavil, tak ja sa volám Miro EKG Eker. Tu je z Oravskej lesnej Rudy. Čaute, ahojte, nazdarte. Zdravím vás. Po mojej pravej strane Tonko. Čaute, pozdravím vás tiež. A po mojej ďalšej pravej strane Milan Lieskovský. Čaute. No a ja ťa ešte len predbehnem, že a týchto dvoch chlapcov z Oravy sme zavolali preto, lebo oni vybavia tú prvú 50-ku v tom Spotify. Počkaj, Vila, ešte som sa uvedol Víra. Víro sa uvedol sám. Ja som sa uvedol sám. On sa vždy uvedie sám. Tak ty, to si sa nechal. Počkaj, to sa urobí. A dobre, necháme to tam už. OK. A to by som neriešil. Celé také puzzle sa dalo aj dokopy na základe toho, že sa poznáme aj ako ľudia, aj ako kamaráti. Ale chcel som vlastne oceniť týchto chlapcov dvoch oproti, pretože oni, im sa stala taká paradoxná vec, že poprvé dali sa na šrot na jednej party pod mostom. Je to tak, mami. A ešte tým, že sa dali na šrot, tak ich, od, tak ich ocenilo 30 miliónov ľudí na celom svete. Pekne. A ak ste videli také video, ktoré zdieľal celý svet, o ktorom vám teraz Tonko povie, ktoré malo naozaj na TikToku 11 miliónov videní a zdieľal to úplne každý. A myslím, že to je bolo v nejakých správach, nie? V Peru? V Peru. Peru. Mne prišiel screenshot. Inak toto bolo fenomenálne na tom celom, že sa video dostalo na Instagram, TikTok, bla bla bla, ale že ho vysielali v hlavných správach v Peru, ktoré má 30 miliónov obyvateľov, tak to bol najvyšší hrot. Ale aby som tu myšlienku uvedol v skratke, tak v podstate presne tak, no akože alkohol tam bol, to mám Miro pravdu, sa natočilo 6-sekundové video na mobilný telefón, úplne katastrofálne a kým som sa ráno zobudil, tak už tam proste bol milión a na druhý deň, keď som prišiel z Oslavy, tak tam bolo 10 miliónov a tak sa to šírilo po internete a obyčajné videjko z Oravskej lesnej, z 3000-ovej dedinky, v podstate zliadlo 30 miliónov ľudí behom 24 hodín. A môžem povedať, jak si bol otravný, keď si mi to húčal do ucha, že to bude virál? Vieš čo, môžeš, slyším ti mikrofón. Povedz kľude. Si kako, z teba sa nedalo zbaviť. Ty si mi húčal do jedného ucha v kuse. Ale to počas toho, keď si hral? Nie, ale to preto, už bolo po žurke. Okay. To už bolo po žurke. Hudbu, tak ja som preto kričal. Nie, to bolo po žurke, ja už som odchádzal s tým mojim ruksačíkom a on, Milan, zajtra o 12.00, všetci dávajú o 6.00 videá, a to bude o 12.00 na obed, to bude vonku, bude virál, rozbijeme Československo. O 12.00 sme vstali. Kamaráde, dlho som nestretol tak otravného človeka v tom momente, jak si bol ty vtedy a v nedelu mi voláš, že 2,5 milióna, hovorím aj. Čo si sa deje? Asi to stálo za to. Ja si to pamätám, ten tvoj face, keď vlastne Tono ťa tam oblápal a ťapkal. Ty si tiež pil. Ešte pil, budík. Ale ja som nebol počuaj, taký. Ty si si budík nastavoval na 9.37. Cením 9.37. Kamarál sa zobudil, silný pozorák, kto je veľa v posteli, vraj, že oh yeah. Čo tam, kto tam bol? No a ty si čo vravol? No a stretli sme sa, náš podcast sa mal volať Vo štvorici po opici, ale potom to Rudy zmenil, poslal nám hlasovku do WhatsAppu a začalo sa to, alebo začína sa to volať Vo štvorici na panveci, pretože chceme ľudí grilovať, smažiť, pýtať sa ich, to čo o nich nikto nevie. Samozrejme to sa deje v každom podcaste, ale my to spravíme inak, pretože chlapci vedia takými svojimi oravskými obklukami sa dostať až k drevu. Takže sme si povedali, že sme štyria, poznáme sa a chceme spraviť podcast. A toto je vlastne debata o tom, že prečo by sme ten podcast chceli spraviť, prvá vec. A druhá vec, čo by v ňom malo byť. Takže my to chceme v rýchlosti rozobrať a začneme to veľmi... Takže ideme v rámci časovej osy hodinkovej. Takže Rudy, paradoxná otázka je, že ty nepočúvaš podcasty. To je pravda, ale ja si začnem. Dobre, a prečo by si otvoril telefón a otvoril si podcast a počúval ho. Čo by bol ten dôvod? 3 hodiny cesta z Bratislavy do Oravskej lesnej, do Oravy, na Oravu. A keby zapadneš v 30 cm, 50 cm stohu snehu, tak by si išiel možno 4, kamo.
Aj možno 4. Aj párkrát sa mi to aj stalo, že som išiel s Tonom naposledy minulé. Nerozumel so mnou, nikto nechodí z Bratislavy domov. Tak ti poviem, išli sme o 12, prišli sme domov po 9 večer. 9,5 hodiny z Lebo Bratislavy. Ja zvyknem zastaviť na pár zastávkach, ale nikdy neviem, že to bude tak nadlho. Takže tak. Takže čo je ten dôvod, prečo by si si opustil? Cestovanie s Tonom a taká nuda. A prečo by som si opustil niečo, taký spodok sa dozvedieť o tých ľuďoch. Proste spodok, také nie bežné veci, že dno. Kedy si začal s hudbou, lebo na to už odpovedal ten interpret už 300 krát, ale ja chcem vedieť, aké pozadie také tmavé, dačo. Napríklad? Také, jak mu nosili kobercové repraky a kedy ich lepili, vieš? Napríklad, proste také zakulisné veci. Veci, jedným slovom ten backstage, ten spodok taký, čo bežní ľudia nevidia. Tonči, ty si z nás taký najsofistikovanejší, pretože ty si pozeráš... Slovičko si vyťahol riade. Ty si pozeráš strašne toho veľa, chodíš na rôzne prednášky, teraz si nám ukazoval, jak treba stáť, aby to každý pochopil. Hej, aj tak si to nepochopili, ale... Čo je pre teba dôležitý obsah, čo by mal podcast mať? Ja by som, napríklad, nerobil by som ich dlhé, ale páči sa mi, že keď napríklad podcast má 2 hodiny, tak najlepšia vždy posledná polhodinka. Tak našou úlohou bude tých hostí v podstate skresať len na tú poslednú polhodinku a začať rovno tými témami, ktoré sú tie najzaujímavejšie. Ale napríklad presne, keď teraz sme robili live streamy na diskotéky Oravská Lesná, tak najlepšie otázky boli presne také pre nich, že aká bola tvoja prvá výplata, čo prvé si moderoval, vieš, také v podstate, že zamýšľajú sa do histórie a potom im dáš filozofické otázky typu aké sú tvoje 3 najväčšie hodnoty v živote, ako by si nazval syna, keby si ho mal, také, že proste nutíš ich tvoriť a není to tá odpoveď, čo odpovedajú už 500 krát každému jednému. Proste oni nevedia, čo majú čakať. Hej, oni sú šokovaní, no jak, lebo my vrajme, že toto nemá štruktúru, tu skáčeme z hore dole a... Čiže takto by to mohlo byť aj tu. Ja si myslím, že áno, že chvíľu uľuští križovky, potom odpovedá jeho prvá frajerka, jeho prvá pusa. Vieš ako ľudí? Proste odíde od ťaľto a povie si, to čo bolo toto, ty kokos, to, ja im povedal, ich nedávajú ani von. No a potom je vlastne, toto bol taká prvá časť, to je taký menší chaos a potom prichádza náš tretí člen, ktorého sa idem pýtať, lebo on tu pred chvíľou povedal, že on má rád štatistiky, veš. Takže čo by štatisticky mohol podľa teba Milan splňať človek, ktorý tu bude sedieť a bude hosťom podcastu? On by mi mal povedať, keď to bude napríklad, ani nie, že štatistiky áno, napríklad hokejové, hej, že v celej histórii NHL boli traja brankári, ktorí vychytali 15 shutoutov za sebou. Mali penové betóny. Áno, ale môžu to byť také tie veci, že napríklad je nejaká pesnička, absolútny hit, ktorý všetci poznáme a napísal ho niekto, o kom vlastne síce vieme, ale netušíme, že to napísal. Čiže teraz ja to poviem príklad, že pesnička Unikát od Marie Čírovej, všetci poznáme, ale nikto nevie, že ju napísal Mišo Bielý. Aha, také fakty a šokujúce informácie. Hej, že a ty aha. Si že teraz ideš a povieš, že ja keď som to počul, neviem, čo si blázen. A to viem, že Mišo Bielý je šikovný muzikant, skladateľ, aha, všetko OK, ale že toto? Ja som počul, že All the Single Ladies od Beyoncé napísalo 9 ľudí. Tak, a teba chcem. No, ja si to... napríklad pamätám, čo mal Kaja Gott, no. Ten hit, no. Že to ten jeho skladateľ napísal počas, neviem, či môžem nadávať, sráňa na záchode a kapecka. No ale hej. Jak sa to volalo? Když muž se ženou snída. No, ale počkaj, to som sa povedal. Áno, to je ono. Vieš, kto to napísal? To napísal Paľo Habera. Presne tak. Paľo Habera? Hej, Paľo Habera, on si, pozri si Gotové koncerty, keď mal 60-ku, 70-ku a myslím, že 80-ku, tak Habera to tam s ním spíva. Ale myslíme rovnakú pesničku? Lebo ja myslím s tou dcerou, čo má. Ten hit. Aha. Keď zomieral. No, to si nechcel povedať, ale už. Ale tak toto je fenomenálne na tom celom svete, že proste tie najlepšie veci proste fakt vzniknú, že za krátku chvíľu. To isté ego, čo má, žijeme len raz, on to vravil, že natáčali jedno po obede, hej, natočená rýchla pesnička. A to stalo 5 korún ten video. No. Však to aj na telefón, a potom niekto tuším. Robí klip, no. Ktorý proste stojí 30 tisíc, ale ja. Proste, no veď nechcem si vážiť Milan Jeselský, a vieš, šetriš tam tie videa, posláš kamarátov, že pozrite si to, nech tam je aspoň stovka proste. A myslím, že mu to nakameroval jeho DJ, nie?
Popper, hej, hej. Ak si pamätám. Takže štruktúru by sme mali, toto by mohli byť veľmi zaujímavé veci. Ja, toto je dobre, vedeli ste, že... Vedeli ste, že... Americkí vedci zistili. A čo sa týka hostí, koho by si tu tak akože... Môžete teraz tak cez seba? Tak neviem, pani prezidentka Zuzana Čaputová, ak to počúvate, tak môžeme začať asi, no nie? Taký zákusok. A tak, jak sme sa bavili pred chvíľou, nech si doniesie najlepšieho kamoša. Dobre. Igora Matoviča. Nie. Takže hostia by si mohli doniesť niekoho, kto ich pozná z takej inej strany. To by bolo akože celkom super. Mm? Napríklad ten Strapo, mňa napadá. Akože reper, interpreti, umelci, tam akože, vieš, to je kvantum ľudí podľa na Slovensku, ktorí ešte neodhalili také pozadie svoje. A ľudí by to zaujímalo, hej? A aj tí jeho kamaráti, tej známej osobnosti, budú vedieť tie tmavé veci o ňom. Veď teraz mali Andreja Byčana a šokujúci fakt, že točil 2000 dielov, tým pádom on spoznal cez 10 000 ľudí, s ktorými reálne ich oslovil menom. To je masaker. 200 čiže dielov toto je presne to, čo sa mne ľúbi. Hej. Toto je Milanova štatistika. Dobre, chalani, díky, ja idem. Čaute, ja pomaly pôjde, lebo povedal si. Nie, tu sa dostávame k štruktúre, dostávame sa k hosťom a ešte treba povedať, že chalani, alebo všetci štyria, čo sme tu, počas týchto troch mesiacov sme mali live streamy, ale chlapci vydržali najdlhšie, to znamená, venujú sa im veľmi dlho a nemajú len jedného hostia, ale majú troch hostí, to znamená, majú dvoch, troch zaujímavých a potom ďalších dvoch, troch majú, ktorých vyberú, ktorí sú fakt, že vtipní. Tak si Miša Teren sa riadne odpísal, oba tretí. OK. A väčšinou to tak býva, že od tých ľudí, ktorých to najmenej čakáme, tak dajú také šupy, že áno, sa všetci v klopku zvíjame, hej, je to tak, aj platí to aj vo vašej strane. Ináč, hej, fakt, niekedy, áno, keď zabláš hostia, od ktorého čakáš, tak fakt je, že sklamanie, lebo oni, vieš, ešte najhoršie, že nás nepoznajú, my ich poznáme, tým pádom vieš, ako fungujú, ale nevedia, kto sme, vieš, a veľakrát nepochopia ani humor. Ale ja myslím, že teraz to už začínajú chápať. A tak Milana a Mira poznajú, to máme výhodu a my budeme hrať tých sprostých v tom podcaste. Môže byť. Hej, a nemusím ani hrať v podstate. Také doplnky. A vy ste najlepší kamoši? Boli sme do live streamov. Kamoš, ak sa nahádame pred live streamami. To je masaká. Urob to, ty si mal tie otázky. Hádate sa? No brutál. My sa hádame, Rudo? No vôbec nie. Do koho skáče, prosím, ja musím trošku teraz si v streame, tak trošku. Dobre, kľud. Hej. Nie, akože bez randy hádame sa riadne. Ale taký? Teraz sme si našli taký štýl, že jedna live stream riešim ja, okay, a druhý rieši. Ale my sa tak hádame sa a za 5 minút, Rudo, zavezeš ma prosím ťa do námestova. Proste vynádame si do všelijakých ujov a neviem akých bobcov, ale proste za 2 minúty si voláme a nič sa nedie. Stalo sa vám, že keď ste robili stream, alebo už rozhovor, ako my budeme robiť, že vás vlastne, že už ľudia o vás počuli na základe nejakej bizarnej situácie, ale že to už bolo, aha, o vás som počula a celkom pôjdem rád do toho streamu alebo do toho rozhovoru, lebo som počul, že na Orave volá, čo robíte a vy ste taký a taký, že dostane sa tá referencia vaša cez nejaký vnem tej vašej šialenosti cez niekoho? Mhm, Beka bola super. Beka bola ideálny príklad. Beka dopozerala stream, ty kokos, a za 5 minút, že Beka vás označila. My sme vtedy asi ešte aj nefollowovali a že priatelia, neviem, či mi doteraz niečo ušlo, ale tu sú nejaké diskotéky Oravská Lesná a ja tomu nechápem. A my hneď Beka dojde na ďalší stream. Ona povedala doslova, že jej niečo v živote chýbalo, že mala nejakú medzeru a že teraz ju našla. No a toto chýba aj mne v streamoch, respektíve v podcastoch. Milan vlastne má na starosti celú technickú časť nášho podcastu, pretože strihať to a toto všetko je veľmi náročné. Dík. Je to náročné strihať taký podcast? Zajtra ti poviem. Milan, koľko stalo toto štúdio 6x3 metre? Vieš čo, ja asi ani neviem, ale myslím, že desinu som neprekročil, ale to kvôli tomu, že veľa vecí som mal, aha, lebo toto bol taký môj dlhodobý plán, čiže ja som si kupoval veci už tak, že mi 2-3 roky doma stáli. Môžeme sa na to vyskladať, keď sme štyria. Začíname. No dobré, a posledná otázka je, že ideme teda postupne, Rudy začne. Áno. Rudy, čo by bol taký tvoj prvý tip? Môj tip jednoznačne Beka. Ona si ma získala, ja som sa skoro do nej zaľúbil. Aj to, no. Aj to by som asi strihol. Sradujem, pokračujeme. Beka v spojitosti s Emou Drobnou. To je taký môj tip. Čo povieš? Aj ona, presne. Saifu by som po prípade zavolal. Ten je tiež cool. Nie, on príde podľa mňa, keď ho zavoláme. Poslali sme mu Tatru s horálkami, keď mu pošleme znova, aby to stalo 15 eur, tak príde. Oplatí sa taká investícia.
Ale, no. ale tá beka s tou Emou je dobrá, dobrý kontrast, lebo ja síce Emu nepoznám osobne nejak, ale beka je šialená, uletená, ustrelená, všetko. A Ema je taká trošku, sa mi zdá, tichšia. Možno sa mýlim. Možno ja prekvapí. Možno vystrelí to práve naopak. Možno my tu zostaneme nakoniec ticho. Miro? Ja si myslím, teda za mňa, čo by som naozaj chcel aj ľudský, tak by bol Marian Čajkovský. Aha. Kvôli jeho inštrumentom, že on jemu dáme harmoniku a zahrá nám tú filharmoniu. A ešte taký môj typ by bol z ľudského hľadiska, že Ďuro Kemka. To je tiež dobrý žolík. On je dobrý herec. A čo by som ešte možno dal, tak nejakých takých, ja by som strašne chcel dať takých, teraz, aby som nikoho neurazil, takých bečkových že hercov, ktorí napríklad sú v hornej, dolnej, nejakú tetušku, ktorá by povedala, že koľko segedínu celému štábu navarili a takéto veci. To je dobrá zaujímavosť. Backstage-ovi ľudia. Totálne, že koľko malinovky museli zobrať a takéto veci. Že či sa tam hádajú v tej obci úplne, kvôli úplne, tomu. Mňa by to strašne fascinovalo. Áno, lebo to nám minule na streame hovoril akurát Čoko Tabaček, čo tam ratoval, ak sa to povie slušne? Štamgastu. Štangasta a on presne vravol, že tam tí štangastov hrajú priamo tí obyvateľia tej dediny. A toto sú ľudia, ktorých by som tu chcel mať. A zase skončíme pri štatistike. Ale Milan, ty bude treba aj chladničku inú asi pripraviť. Ale zase viem si predstaviť z Ohravskej Lesnej doviesen týpka, ktorý ako veľmi nadáva, keď sú tam 2 metre snehu a musí celú dedinu akože upravať celú, vieš, toto si viem predstaviť. Vieš, čo to by skôr trvalo zavolať jeho deti a vnúčata, lebo oni to len povie a oni nadávajú. Tak si myslím aj ja. Aspoň u mňa to tak funguje, že tatko je majster a ja lopatujem. Takže dávame si cieľ prvých podcastov vôbec, aby nám prišli hostia. Áno. No to by bolo dosť dôležité. Dať si dobrú tému, to je myslím číslo 2. Aby to štatisticky vedel aj niekto povedať, že teda zaujímavé fakty, to si myslím, že zhrnieme do tretieho bodu. Do štvrtého bodu, aby to malo pravidelnosť. A dajme si piaty a posledný bod, že sa chceme dostať do prvej 50-ky úspešných podcastov a dáme si na to nejaký čas. Miro, teda, ja myslím, že si to geniálne zhrnul. Tam netreba ďalšie slova. A toto, keď spravíme, tak hej, to je hotová vec. Pravidelnosť, aspoň raz ročne, ako by stal ty, povedz tý frekvenciu. Nech to časovo vieš. Takže toto by... Každý týždeň? Každý druhý skúsme. Dobre, začneme každý druhý. Okay, a keď to bude, že áno, tak môžeme to zmeniť. Priatelia, ďakujeme veľmi pekne. Počkaj. Oravská Lesná, povedzte mi nejakú štatistiku. Je to najväčšia dedina na Slovensku? Alebo... Najchladnejšia. Najchladnejšia. To není najchladnejšia Trstená? Nie, to vôbec. Ne? To kľudne pozri Google a daj si najchladnejšia obec no, na Slovensku. No ale rozlohou nie, myslím, že v prvých troch. Bola tam nameraná sa mi zdá, že najväčšia minusová teplota, ale to bolo nejaký minus 40, ty kokos teraz strelím a pán no. Murín ma zabije, lebo niekde, ale nejaký minus sa mi zdá, že minus 40, čosi. A to kedy? To bolo 1900, čosi ešte, ale neviem koľko. My sme vtedy asi ani nežili. Po prevrate, tesne. Neviem. Neviem, ale Google by vedel. Ale možno. Vieš, minulý rok, alebo pred dvomi, tam to bol ten rekord, že za týždeň napadlo viac ako 100 cm snehu, hej? A to je masaker. A ty si tam natočil to video, nie? Hej, no tam sme robili druhý virál inak, vieš, virálneho videa. Tam vtedy to videlo milión ľudí, hej, na Facebooku o zime v Oravskej Lesnej. Akože tá Oravská Lesná ide hore, no. Tak... No, dobre, ale jak je to s tou rozlohou? Je najväčšia, alebo dve najväčšia? Ja my sme si troška ušli. My si to robili vlastne štatistiky. Koľko má rozlohu? 7 km? Najväčšia obec na Orave je za Kamene. Nie, na Slovensku. Či Rabša? Nie, no, ale... Ona je strašne dlhá, aj autom ti to normálne trvá. Nie, štatisticky môžeme povedať, že ste najchladnejšia obec na Slovensku. Štatisticky môžeme povedať to, že štatistiky nám nejako extra tam nejdu o tej obci. Neviem, či sme najdúčili. Má 3,5 tisíc obyvateľov a myslím, že nejakých 7 kilometrov. 11. Proste u vás masakrálna zima. Je to tak. Výborné. Dámy a páni, vo Štvorici na Panvici je Rudo, Tonko, Milan a ja, Miro. A veríme, že náš sen splníte. Náš sen je mať hostia. Prvý taký, veľmi. A byť v prvej 50-ke. A chlapci, pozdravte sa, bolo to super. Jo. Zdravíme všetkých a ďakujeme za videnie a toto za vypočutia. Čaute. Takže tak, ahojte, čaute. Čaute. Vo Štvorici na Panvici.